pri príležitosti tohto ročného Dňa Zeme odštartovala aj nová spolupráca na Turpaku a správcu zálohového systému, a to na zážitkovom programe Zberný dvor. V zaujímavej lokalite Zberný dvor zjavil sa raz nenazdajky divný tvor. Monika, ty si dneska videla aj reakcie menších, aj väčších detí. Boli tu škôlkari, boli tu druhostupňari. Ako to na teba zapôsobilo? Hlavne by som chcela povedať, že sa veľmi teším tejto spolupráci, veľmi sa mi páči, lebo je skutočne taká úprimná a prináša tú takú vedomostnú hodnotu pre mladšie generácie, ktoré sú pre nás určite veľkou budúcnosťou, aj to, ako budú vnímať teda to životné prostredie a pristupovať k nemu. A bola som veľmi milo prekvapená. Tie detičky, či už menšie, či väčšie, skutočne sa zapájali, boli nadšené pre tú tému, chceli, dokonca bol problém vyselektovať jednotlivé deti, lebo chceli všetci sa zapojiť do tých súťaží a jednotlivých aktivít, takže sa mi veľmi páčil dnešný prvý deň, ktorý sme odštartovali v rámci spoločnej spolupráce. Ďakujem veľmi pekne za tieto milé slová a bola to taká naša generálka, lebo ten program sme samozrejme v súvislosti so zálohovým systémom inovovali alebo doplnili, rozšírili a už teraz sa tešíme na ďalšie lokality, najbližšie to budú Nové Zámky. Takže páni, zase sme sa počase stretli, inovovali sme alebo aktualizovali sme v zážitkový program Zberný dvor. Mali sme tu rôzne vekové kategórie. Najskôr sa spýtam Andyho, aké boli reakcie detí podľa teba? No, veľmi dobre. Tá prvá skupina bola taká menej iniciatívna, ale tie ďalšie dve, no tak predškoláci a tí druhí siedmací, respektíve šiestací, tí boli skvelí. Veľmi veľa chceli triediť a veľmi sa hlavne veľa pýtali, takže nepýtali sa len oni, ale pýtali sa aj pani učiteľky. Myslím si, že to bolo veľmi dobre. Treba povedať, že ráno tu bolo ešte pomerne chladno a s tým slnečkom a s tou lepšou teplotou naozaj tie deti boli oveľa reaktívnejšie. No a vlastne my sme inovovali ten zážitkový program v súvislosti s tým, že partnerom sa stal správca zálohového systému a teda urobili sme aj tú zmenu, že všetky pesničky, ktoré Branko spievaš, už sú na konkrétnu komediu zamerané. Ako sa ti tvorilo? Mne dobre. Mňa to strašne baví. Ja vždycky tvorím, lebo mňa to baví. Mňa vlastne tá tvorba baví vácej ako potom, čo sa deje za tým. Aj keď knižku píšem, aj keď hudbu skladám, ja dám do toho všetko a potom, čo už je za tým, že ja už si to potom nepúšťam alebo nečítam po sebe tie knižky. Čiže teraz tvorilo sa mi veľmi ľahko, lebo ty si mi poslal prenádherné poznámočky, o čom, čo budeme triediť, dal si mi nejaké slovička, ktorých sa mám chytiť, no tak to išlo úplne, že radostne. A jak by som povedal, že samé to išlo. Tak. Ďakujem za tieto slová. A v neposlednom rade ďakujeme za organizáciu podujatia, podporu a výbornú spoluprácu zberovej spoločnosti Marius Pedersen Zvolen a zástupcom mesta Zvolen. Tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Sledujte správcu záloh na jeho sociálnych sieťach, sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a vidíme sa, dovidenia na budúce. Čaute.